Tak, Peťo už zakrmuje miesta a za chvíľku nám to pôjde do vody. Tu máme nabitú sherry bombu 24 mm. Tu druhú máme. Tu to je tiež sherry s ananásovou popkou 14 mm. A Peťo si dal slievku s ananásom a tu má sherry bombu s pop-upkou zo sherry 14 mm. Takže uvidíme, čo tu dá. Ideme bojovať. A... tak. Čo? Prečo si to počul? Ja som počul do plienok. Ja som počul do plienok. Čo to je? STR? Daj mi prst. No tak to si už padá Ale Peťo, Je popod všetky. Popod všetky máš. Takhle jsem přišel o X-ray. Že si ťahal bokom? Je. Ale to je jenom... To je lepšie prúd dávať hore, ale teraz neviem. Ono je jako... Na to najľahšie zajde do prekoša. Lepšie budú stáť spolu, už sa nám aj tu vyhodí. Môžete to tak všude teď jako na... Tak a dievčatá, vy čo? Teraz mal Peťo, dve ideme a teraz. Tu rúžové sa nehodí. No to je tak, že vypadná. A máš záber. Máš záběr. Nie, je to ryba, je to ryba. Je ryba, máš záběr. No. Nie, to je Peťo. Je to záber. Je to záber. To je ryba. Počkej bacha, jak je Peťa, jestli je přes tebe nebo ne? Je popod, ťahaj. Potom je to ryba. Tak, double. No jasně. Tak vymodlený. Stačí tlesknúť a je záber. Ja vyskúšam ja. A ešte druhá mi príde, nie? Jak si to? Tleskla si, nie? Nie? Plakala, že nemá záber. Podal, nemám záber. No ne, právě jako, co ty ženský pruty a... No, dobrá, že sa to trošku rozbehlo, lebo... Tak asi správni ľudia tu prišli. Jsme to tam procukrovali. Sa tomu povenovali viac a... Je tak. Jenom rýchlo rozpustnej iba. Ideme do ryb na plno vždycky. Oni majú radi, proste aby tam bolo čosi. Čo aj biele ryby volá, oni... Ja idem zase tiež úplne do inej strany, aha. To nič. Lidu, já tam prut nemám, takže... Peťo má. No tak sme na... Máš tam niekde pod... rozmotá. Nechceš ten stĺberák ešte jeden, či? Tu stihneme? Myslím si, že stihnem. To v klidu. Pomalu ide doprava. Že Peťa, jak jsi na tom? Vidím. Akurát sa otočil. A tento môj, aha, čo robí? Ide? Jak pleskač. Ten sa z každej, z jednej strany na druhú dáva. Aha, ja už si beriem. Aby sa neurezali. Jo, je to. Ty poď sem, na túto stranu a ty poď zase... Čakaj. Z druhej strany, či? No to nevidíme, že si to hodil. A že tu stále sú, že majú. Tu pod molom schované. Ako tie veľké neboli. Pošle tie veľké udíky. Kde máš rovno tu? Treba ti. No. Sú nažraté. Aj toho by som brala. A to aj budeme dať točiť? Kde? Ten je kodnejší najväčší. Krásny. Máš tam aj ten Skynet? Nemám. Už mám.
Dobre. Začať s Riťou. Ne? No? A je tam hodně videí v bělom tričku mokrom, takže sledujte. Akože ty máš zase biele tričko? Dobre, si pozriem. Pozrite, tu sa Ujo zmocnil mojej udice a ide chytať ryby. Povedal mi, že ma zbije, keď mu nedám, tak som musel dať. Inak ho sledujte na YouTube, tu vám dám, že jak sa volá, hej. A ísť takú tetu natáčajú videa. Aj s takou tetou natáčajú. Hej? No však hej. Ty tam vyzerá viac sexy ako ja. Počkaj, no neviem. Pre koho ako? Ideš si proti sebe. Pre koho ako? Tak sa tam snímaš. Teraz to hoďaš, teraz Musíš to zaseknout do toho očka. Ty kokos, koho si mal na ušničku? Já mám jako ucho propíchlý, ale nechci znova. On čo robí? Chytá ryby. Na Barbie. A? Za chvíľu praskne udicu omol a bude puk. Nevadí, veď má zľavu na novú. Jo. Ať je ze Fish Camp. 5 chycených kaprů. Máme rybu, máme rybu. Bero! Máme rybu. Ty krávo. To čo je za druh? Nemá oko. Nemá oko. Má čip? Myslíte, že má čip? Čipovaná je. Ako sa Jaké dáme, volá? hej presne, aké dáme meno? Toby. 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 Toto bol dobrý hod, škoda, že som nenatočil. Ja ten horší natočím. Přes 20 slova. No budeš muset trošičku dať vyššie, jak je podložka. Vidíš, jak bude on. Ale není ještě oddychnutý, takže to má byť OK. Budeš mít, synku. Pohlí klacky na nich 20, budeš mít 18. Schopný. Jdeš na váhu. Dávaj bacha, jak by si nesadol na rácočku, ty máš za sebou. Metr ještě teďka ne. Ještě ne. Ale vočko. Kolik to padne? 136 to vypadá. Je to špinavé kolena. Malý ruce. Cože? Pěkná rybka. Ještě si ho zvedneš, a bude víc vyšší. Si mi chytil rybu, hej, zase? Skočím, ja, lebo ja tu samozrejme často. No. Tak aj keď budeš Daveovej. Neboj sa, my sa skoordinujeme. Čaute. A jak máš pačne? Veď vás ryba poťaha. To sú, že musíš, ale 90%. Dobre. Keď tak by to môžeš poslať. Bola ten dobre poťahal? Takisto aj jeho ryby, čo tu chytil, čo tu tam pošlo. Tu na máš mediálny tím. Tam, dade v diaľke chlapci chytajú kapra. Možno sumeť. Čo tu není? Mám kapra. Sice tam je, ale mám.
normálne si ho daj na predlaktie, tak, a tak si ho zdvihneš pomaly, na prsty. Takto? Na prsty si ho dvíhaj. Naval si ho proste na hrudník. Skús mu zadnú plotvu zdvihnúť hore. Pravú ruku musíš dať vyššie, ale dobre, nevadí, máme. Takto bol spadnutý, hej? Hej, hej. Ešte posledný krát. Inak už ho opúšťam, akože dáme mu naspäť. Váha. Tak, dobré ránko. Je 6:30. My sa už trápime od 4:30 rána. A teraz to ideme dať znovu do vody. Trošku sa nám pobliedli udice. Tak sme to rozmotávali, na novo naviazali a už ideme znova na to. Zase majú kapra. A čo teraz? Keby si nevyťahla tú prvú, tak nemáš záber. Říkám, dobrý, ja som tak zatvářil, vole. Myslel, že budem mať, vidíš? Ja som oný, guru. Co to je za tvrdá? Čo si? Guru. Čo máš? Relaxujem. Však to vyzerá na karasa. Jakoby jenom o nic jinýho jako nejde. Pepo, ideš na YouTube, takže nedávaj takú... Vyššie lakeť. Jak sa volá ten štýl? To jak sa to volá? Na kytáru, na kytáru. Počkaj, teraz ho povolí a dostane, že on prutom do tváre. A ty jak sa voláš? Revík. To je Revík. Tučný je dobrý, tak to budem ja. Dobre, súhlasím, okej. Váhu má na mňa, tak okej. Široký je. Revík. Ideme ho bladiť. Tú plochu má v piči celú. Ktorú? Tu. Oj, bubo. Čo má? Tak je handicapovaný ako Miško, No, ale... však bohužiaľ. Daj sa mece, jak ja. No si debil. Feďo! Feďo! Daj mu vodu, nech sa došplecha. Si normálny? To si na ňu dupla? Gnohe. Jak ľud defi nebola. Ja ti chcem pomôcť, tak ľud. Teď poď naspäť.
Podvihnem ho? 15,99? 97. Hodně blbě. Že Tady je hodně blbě. 16. Ano, snad si. 16 minus kilokov. To už dolů. Dobre, môžete ho dať dole. Jakú penu? To bolo ticho. Do oka! Do tváre. Tak to máš rada. Udělám jízdu ze členem, jestli chceš. Čo? Že mu udělám jízdu ze členem, jestli chceš. Choď mu spraviť. Dobre, si to tvárne kúkať dole, si to sám, tak. Tie okolie pasujú, máš malú hlavu, nedia. Že? Tie okolie pasujú, máš malú hlavu, nedia. Potrebujem také širšie. Dobre, toto máme. Easy peasy. Dajte aj na tlačku. Prečo? No, tak. A tie veľmi zvedne dali skúšne. To patrne. Zvládáš? Na ty bysáky, dobrý? Dobre, ideš. Dobre. To sa hovorí tomu manuálny stabilizátor. Ja držím debilónny statív v ruke v ľufte. Kolik máš kde? Profimore liga. Máme rybu! Zetfish zdar! Nová moskytiéra od Zetfishe. A běží tak prutu.